Cestujeme v čase. Súdy sa zase boja Dona Fica a jeho posluhovačov. Takéto rozhodnutia súdu len dopomôžu väčšej slobode slova a bolševika Blau ešte viac zaktivizujú v jeho špinavých osočovaniach, zavádzaniach spoločnosti, vpísanej účelovej konšpirácii, klamstiev, ktoré zbisujú napätie a nenávisť v spoločnosti. To je podľa mňa trestný čin. Toto je príklad, ako sa dá demokracia zneužiť proti nej samej. Keby tu neboli takíto Ficovi vazalovi a dogmatici, ideologickí blázni, ako je pán Blaha, Slovensko by nepotrebovalo pokoj, pretože by ho malo. Takže teraz môžeme, ako spoločnosť, očakávať ešte väčšie a vynaliezavejšie opľúvanie politických súperov a slušnej časti spoločnosti. Strašne v tomto bahne vychovávať deti. Hanba tomu súdu. Hanba Blahovi, ešte nie sme Rusko, ale k Bielorusku sa už začíname nebezpečné približovať.